Možno, že to, čo budem hovoriť, bude trošku komplikovanejšie, ale pokúsim sa o sebe rozprávať tak, ako by som chcel, aby ma ľudia poznali alebo aby ma videli. Ako človeka, ktorý žije vo svojom svete, ktorý si vytvoril už dávno predtým. V priebehu uvažovania o tom, že čo budem robiť, som sa nevedel rozhodnúť, že či budem pôsobiť v oblasti divadla, výtvarného umenia alebo iných oblastí umenia, tak som sa rozhodol, že to, čo chcem robiť, si vymyslím sám. A ani som netušil, že to, čo vlastne si vymýšľam, už je vymyslené. To, čomu sa hovorí konceptuálne umenie. A ja nevediac o tom, že to existuje, tak som si ho začal vymýšľať a nazval som si to ako komplex art. A to ma vlastne priviedlo k tomu, že som si vytvoril nazval som si to metakoncept, ktorý vlastne vyjadroval všetko to, čo som chcel vlastne robiť a ako reagovať na svet. To znamená, že to, čo robím, je vlastne len reflexia toho sveta, v ktorom sa momentálne nachádzam. Som sa do takých tých alternatívnych vôd ponoril a snažím sa v nich plávať a okolo seba mám ľudí podobne zmýšľajúcich a napríklad som sa dopočul, že aktivizmus v umení by nemal byť a pre mňa je to základ, pretože umenie reflektuje skutočnosť a spoločnosť a istým spôsobom by ju malo aj formovať tú spoločnosť, alebo jej nastavovať zrkadlo, aby sa zachoval istý nielen umelecký, ale aj spoločenský, morálny kompas, ktorý by to umenie malo istým spôsobom reflektovať, zobrazovať, po prípade dávať nejaké komentáre k tomu, čo sa deje. A tak aj dnešné umenie sa potýka s istými problémami z toho dôvodu, že by som povedal, že nehnevaj sa na zrkadlo, že máš krivú tvár. Pre mňa je to, čo robím, vlastne povinnosťou. Človeka, ktorý to cíti a ktorý potrebuje o tom hovoriť. Je to pre mňa zásadná, základná vec.